sú 21. idú tam od rána od 4. stať znovu. Takto ste vyriešili poplatky? Po druhé, čo sa týka všeobecných lekárov, ja nespochybňujem rezidentský program, no ale kedy sa vyliahne prvý rezident? Za niekoľko rokov. Zaviedol som jednu vec, ktorú ministerka, ex-ministerka Zvolenská zrušila absolútne zbytočne, aby každý dvojatestovaný lekár mal v tejto republike právo po 6 mesiacoch preškolenia ísť na atestáciu zo všeobecného lekárstva. Povedzte mi, čo je na tom zlého. Stihlo to využiť 1000 lekárov. Potom to ex-ministerka Zvolenská zrušila. Vy hovoríte o tom, že vláda vyčlenila 30 miliónov na zlý technický stav nemocníc. Povedali ste aj to B. Viete, koľko, vážení páni poslanci z vládnej strany, viete, koľko dlží len univerzitná nemocnica Bratislava? Viac ako 50 miliónov. To myslíte fakt vážne? Veď nerobte si z toho naozaj srandu. Veď viac ako 50% ľudí vníma zdravotníctvo ako jeden z najvážnejších problémov tohoto štátu. Tak sa k tomu... Pán poslanec Hlina. Ďakujem veľmi pekne. Ja v zásade nechcem komentovať prejav pána Rašiho, lebo bol presne podľa mojich predpokladov, ale... Faktická slúži na to, aby ste komentovali jeho prejav. Hej, však ja som už dopredu, vidíte, môžem sa živiť ako analytik alebo prognostik. Prosím vás, ale ja som skôr na vás, ale tak ma zastavte, dám to ako procedurálny. Vy ste počas vystúpenia povedali kecpult. Vy ste tu všetci strážcovia poriadku, slušnosti, neviem čo, všetkého. Prosím vás, to je rečnícky pult. Viete, pokiaľ ospravedlňujem sa, pán poslanec, že som použil taký výraz. No nehodí sa to, uznáte sám. Neprišiel mi na rozum ten správny, ospravedlňujem sa. Dobre, tak beriem. Dobre, je to korektné, že ste Poprosím, pokračujte vo faktickej poznámke. Ja som v zásade iba to mal na mysli, že naozaj by sme teda prispejte aj vy k zlepšeniu tej kultúry. Dám si na to pozor, pán poslanec. Ďakujem pekne. A ešte viac si vážim, že mi to hovoríte vy. Pán poslanec Mičovský. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, aj za to, že ste ukázali, že môžete byť aj veľkorysí, aj keď je len v takom milom detaile. Pán poslanec Raši, vy ste povedali, že je tu nádej, len musíme byť trpezliví, že tie trestné oznámenia v tých mnohomiliónových kauzách sa vyriešia. A kým sa nevyriešia, dovtedy teda by sme nemali pri všetkej korektnosti k tomu sa nejak vyjadrovať. Viete, mám vážnu pochybnosť, že v tejto konštelácii moci, ktorá tu funguje, a vlastne ona tu funguje už 8 rokov, je šanca, že sa to vyšetrí. Ja musím siahnuť tam, kde to poznám dobre. Na trestné oznámenie na neznámeho páchateľa podané ešte 1. júla, ale v roku 2009. Toto trestné oznámenie podľa slov pána ministra vnútra, súčasného podpredsedu vlády, pána Kaliňáka, sa ešte stále prešetruje. Nuž, ak týmto tempom budeme vyšetrovať aj CTčka, tak je isté, že vo chvíli, keď bude kauza CTčko Piešťany vyšetrená, už dávno bude lekárska technika, veda kde si ďalej a CTčka, predpokladám, nebudú na našich nemocniciach ani fungovať. Takže váš optimizmus, že máme byť trpezliví, naozaj v tejto súvislosti nezdielam. Pán poslanec Zajac. Vážený pán Raši, pán minister mi neodpovedal na zásadné 2 otázky, tak preto sa budem pýtať aj vás, a toto očakávala verejnosť. Ako je zabezpečená zdravotná starostlivosť pre pacientov v tých nemocniciach, kde odišlo na Slovensku zhruba 500 vysoko špecializovaných sestier? Ako naplníte prísľub Roberta Fica, že sestry, ktoré sú vo výpovedi, sa môžu všetky vrátiť do týchto nemocníc na svoje pôvodné miesta? Ako to urobíte? A keď hovorím o zdravotných sestrách, nedá mi, aby som sa nešpecializoval na Prešovskú nemocnicu. Ako zabezpečiť, teda, čo urobíte s tým, že vedenie nemocnice neustále, aj v minulosti, aj dnes, neustále perzekuje zdravotné sestry, aj tie, ktoré stiahli svoje výpovede a sa vrátili naspäť? Čo urobíte s tým, že vedenie Prešovskej nemocnice organizuje podpisovú akciu proti tomu, aby sa sestry, ktoré sú vo výpovedi, mohli vrátiť naspäť? A keď hovoríte o medializovaných prípadoch, očakával som aj od vás, aj od pána ministra, keď neustále hovoríte o tom, že zdravotná starostlivosť je zabezpečená, tak dneska, že sa vyjadríte k tomu, o čom informovala televízia Markíza, v svojich televíznych správach o tom, že v Prešovskej nemocnici došlo ku úmrtiu detského pacienta
a s veľkým podozrením a možnosťou, pretože tam nebola zabezpečená zdravotná starostlivosť, že tam nebolo dostatok sestier na príslušnom oddelení. Ďalší v rozprave vystúpi pán poslanec Matovič. Nech sa páči, máte slovo. Vážený pán predseda, kolegovia, kolegyne, dovoľte, aby som začal citátom človeka, ktorého za jeho statočné vystúpenie a za jeho odvahu ponižoval priamo predseda vlády Slovenskej republiky. Je to pán biskup Lach, ktorý sa zastal zdravotných sestier, a aby toto jeho pomenovanie aktuálneho stavu zdravotníctva, do akého dostala vládna strana Smer, nezapadlo prachom niekde na Google, a aby naše budúce generácie, ktoré možno už Google nebude existovať, ale budú pátrať v nejakých prepisoch vystúpení v Národnej rade, tak dovolím si prečítať to jeho stanovisko celé. A ešte raz podotýkam, v tomto prípade predseda vlády neváhal popri ponižovaní učiteľov, popri ponižovaní zdravotných sestier, ponižovať aj tohto pána biskupa, ktorý podľa mňa jednoznačne presne, tak ako stav zdravotníctva je, ho popísal. Stanovisko k naliehavým problémom slovenského zdravotníctva, osobitne k prebiehajúcej iniciatíve sestier pracujúcich v nemocniciach. Na celoštátnom stretnutí kňazov, ktorí poskytujú duchovnú službu v nemocniciach a iných lôžkových zariadeniach zdravotnej a sociálnej starostlivosti, konanom pod záštitou Rady pre pastoráciu v zdravotníctve Konferencie biskupov Slovenska v dňoch 21. až 23. januára 2016 v Prešove, na základe konkrétnych informácií z mnohých zdravotníckych zariadení na Slovensku vystúpila do popredia v desivom obraze súčasná reálna situácia slovenského zdravotníctva. Jeho rastúca morálna aj materiálna bieda, zapričinená bezohľadným drancovaním zo strany mocných, ponižovanie a ohrozenie pacienta, vykorisťovanie, útlak a znevažovanie zdravotníckych pracovníkov, osobitne sestier, dosiahli neúnosné rozmery. Mnohí kvalifikovaní a zodpovední lekári a sestry rezignovali na možnosť zmeny k lepšiemu a odchádzajú z našich nemocníc i z našej krajiny. Mladí ľudia nevidia perspektívu dôstojného uplatnenia v zdravotníctve a odchádzajú za prácou i slušnejšími životnými a pracovnými podmienkami do zahraničia. Občania nedostávajú adekvátnu zdravotnú starostlivosť. Bohužiaľ, namiesto vecného dialógu a hľadania priateľných riešení nahromadených problémov sme svedkami arogancie moci, utláčania a zastrašovania poctivých, slušných ľudí, ktorí ešte našli v sebe statočnosť sa verejne angažovať. Týmto ľuďom nejde o politiku alebo politikárčenie, ide im o dobro všetkých obyvateľov Slovenska, ktorí majú právo na primerane kvalitnú, dostupnú a dôstojnú zdravotnú starostlivosť. Pretože ide o veľmi závažné morálne skutočnosti ubližujúce všetkým občanom Slovenska, nedovolujú zodpovedným kresťanom, tobôž kňazom a poverenému biskupovi ďalej mlčať. Z týchto dôvodov sa obraciam s naliehavou výzvou na predstaviteľov štátnej moci, osobitne na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a na ministra zdravotníctva Viliama Čisláka, aby bezodkladne začali riešiť oprávnené požiadavky slovenských sestier na ozdravenie slovenského zdravotníctva, vyjadrené v dokumentoch práve prebiehajúcej celoštátnej iniciatívy a okamžite zastavili zastrašovanie tých, ktorým jasne leží na srdci dobro pacienta a ich profesijná povinnosť a česť. Požiadavky sestier vyjadrujú oprávnené nároky všetkých obyvateľov Slovenska, ako aj všetkých čestných zdravotníckych pracovníkov. Zároveň sa obraciam na predstaviteľov finančných a iných štruktúr skrytej, ale reálnej moci, ktoré sú pravými pôvodcami súčasných problémov a v skutočnosti
riadia slovenské zdravotníctvo a ďalšie oblasti života našej krajiny. Vrátane tzv. Veľkej politiky v mene chudobných, utláčaných, okrádaných a vykorisťovaných vás naliehavo žiadam, prestaňte považovať občanov Slovenskej republiky len za zdroj obohatenia a lacného zisku. Namiesto rozsievania biedy, strachu a nenávisti máte možnosť podporiť pre tento ľud dobro a dôstojný život. Pretože len úcta k druhým ľuďom je jedinou cestou k spáse, zatiaľ čo cesta ľahostajnosti a opovrhovania druhými vedie k zatrateniu a k zúfalej samote. Prosím, preukážte milosrdenstvo ľudu tejto krajiny, napravte a odčiňte zlo, za ktoré nesiete osobnú aj korporatívnu zodpovednosť, a tak môžete aj vy dúfať v Božie milosrdenstvo, ktoré je nekonečné, a očakávať Božie požehnanie pre všetky dobré diela, na ktoré sa podujmete. Toľko slova pána biskupa Milana Lacha, o ktorom sa premiér Slovenskej republiky po týchto slovách vyjadril dehonestujúco, ponižujúco, veď to ide o nejakého takého pomocného biskupka. Toto je premiér Slovenskej republiky, ktorý nám vládne, ktorý zastrašuje a zosmiešňuje učiteľov, zdravotné sestry a aj biskupa. Takto hlboko ste vy, páni zo Smeru, klesli. Áno, je pravda, že Robert Fico chráni zlodejov. Môžete si tu dávať, čo chcete. Robert Fico chráni zlodejov a preto slovenské zdravotníctvo vyzerá tak, ako vyzerá. Preto tu musia štrajkovať ženy, ktoré mnohé z nich sú osamotené matky a napriek tomu išli do výpovede a dnes nemajú prácu. A dnes sa vám musia doprosovať riaditeľom nemocníc, ktorí si tam dosadili, a musia si pomaly na kolená klaknúť, aby ste ich zobrali späť. A ukazujete a dávate im pocítiť tú vašu obrovskú moc a musia sa pred vami skláňať. Že vám nie je hanba. Oficiálna štúdia OECD hovorí o tom, že slovenské zdravotníctvo za 8 rokov vašej vlády si doviedli do stavu, že na Slovensku zo 100 000 obyvateľov ročne zomre 180 ľudí na liečiteľné choroby. Na choroby, ktoré by mohli byť vyliečené, ak by im bola poskytnutá včasná odborná starostlivosť. Lenže keď vy ste si urobili zo zdravotníctva zlatú baňu, zdroj nekonečného bohatstva pre košickú zdravotnícku mafiu, ktorej chápadlá ste dovolili zapustiť veľmi, veľmi hlboko do poslednej ambulancie, ktorú takýmto spôsobom zdierate, samozrejme, že ľudia na to doplácajú. Ak zomre na Slovensku 180 ľudí na liečiteľné choroby a vo Francúzsku 60, ale dobre, budem fér, budem porovnávať s Čechmi, kde to je 145 ľudí, ktorí majú plus mínus rovnaké stravovacie nároky, plus mínus približne rovnaká životná úroveň, tradície, plus mínus sme na tom istom, tak iba v porovnaní s Čechmi to vychádza, že ak by sme mali rovnakú zdravotnú starostlivosť, ako majú v Českej republike, tak by na Slovensku nezomrelo 3000 ľudí na liečiteľné choroby, nie na rakovinu, na liečiteľné choroby. Inak povedané, korupcia zabíja. Korupcia vládnej strany Smer zabíja. Korupcia košickej zdravotníckej mafie, ktorú ste pustili do zdravotníctva, si robiť biznis na to, aby mali deň bohatší kráľov, aby si mohli postaviť novú haciendu na Bahamách, zabíja. Ste zodpovední za 3000 nevinných ľudských životov ročne, ľudí, ktorí zomrú iba preto, lebo rozkrádate zdravotníctvo. Je to oficiálna štatistika OECD. Kauza CT Piešťany. Keď tu pán, ani neviem, jak sa volá ten člen toho jedného zoskupenia, pán Raši, keď tu hovoril, že však vlastne kauza CT Piešťany sa rieši, prečo nespomenul pána ministra Čisláka, ktorý sa vyjadril, že však to je nejaká pseudokauza? To není kauza, to je pseudokauza predsa. Takýto človek, ktorý povie o bezbrehom rozkrádaní, že to je pseudokauza, naďalej je ministrom. Sa naozaj nehambíte. Pán Senčák, ktorý tu bol spomínaný, človek, ktorý bol práve ten, ktorý vyberal pri tomto CT, ktorý rozhodoval, ktorý bol tá hlava, ktorý mal ďalších x hociakých kauz, dnes je ten, ktorý
akože má rozhodovať o odvolaniach pacientov, ktorí sa sťažujú na zdravotnú starostlivosť? To je ten správny človek? Povýšili ste presne tak, ako ministra Kašického svojho času za kšeft v kasárniach, tak ste ho odpratali do Bruselu za ešte 5 razy väčší plat. Toto je riešenie problémov a la Smer. Vy neriešite problém, vy vinníkov, páchateľov potrestáte tým, že im dohodíte ešte lepší biznis, upracete ich, len aby nezačali niekde rozprávať. Presne takto sa správa mafia. Vy ste mafia, do zdravotníctva ste pustili košickú zdravotnícku mafiu a toto urobili ste zo zdravia biznis, obchod pre samých seba, len aby vy ste sa mali dobre a to je jedno, že tu zomierajú ľudia kvôli vám. Kvôli tomu, že ste nenažratí. Že ste nenažratí prachov, ktoré ľudia v drobnom musia platiť ako dane do štátneho rozpočtu. Že živnostníci tu platia odvody zdravotné, ktoré ste im zdvíhali, len preto, aby vy ste mohli sa mať lepšie, aby ste zase mohli viacej ukradnúť, viacej vytunelovať a potom tu stláčať gombíčky ako cvičené opičky. Kauza nemocničnej stravy, kde sme prišli o 35 miliónov eur. Že tu nejaký Ujo Baumann, či Hauptmann, či jak sa volá, ktorý predtým už bol namočený pri ostatných šeftoch Smeru, že ste ho tam dovolili, aby akože súťažil, vyhral súťaže a zrazu to je o 35 miliónov viac, ako by sme mohli zaplatiť, tak to je 1 miliarda korún. To je 1000 miliónov, za to mohlo byť postavených dobre 3000 či 1000 trojizbových bytov. Za to ste mohli kúpiť toaletný papier možno na 5 rokov dopredu do tých nemocníc, kde si ho nosia pacienti. Za to ste mohli namiesto niekde, kde je pomaly hliníkový príbor alebo žiadny príbor, doniesť normálny príbor. Ale nie, to by ste neboli vy, lebo jednoducho to je váš biznis. Kauza pani Bielej Vrany medzičasom, pani doktorky Pechočiakovej, kde si statočná lekárka povedala, že si nebude zakrývať oči pred tým, ako pani prednostka, či akú funkciu mala, bielila zdravotnícku dokumentáciu pri malom chlapcovi, ktorému ste zničili obličky. A vy túto ženu kryjete. Vy z tejto ženy túto ženu ešte povýšite a tuším, tie ste ju zaparkovali na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Toto je váš prístup k takýmto ľuďom. Žena, ktorá sa statočne ohlási proti tomu, že nemôžeme predsa tu kryť podvod, bieliť zdravotnú dokumentáciu dvojročného chlapca, ktorému ste zničili obličky, tak tu necháte šikanovať, tu ponižujete a páchateľku povýšite a urobíte s nej ešte dôležitú osobu na úrade pre, pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Kauza tety Janky, asi povedia aj možno druhý po mne, alebo ten, ktorý to odhalil, Miro Beblavý. Že sa nehambíte. Biznis pre seba. Tohto človeka ste tu kryli. Šéf zdravotnej poisťovne sem chodil ako na klavír. Keď som tu bol, ja som ho tu videl, tuším, každý deň. Foraj chodil za paškom dohadovať biznis, lebo asi skutočný šéf zdravotnej poisťovne nebol Foraj, figurka, ktorý tete Anke dohodil svojich 15 miliónov, ale šéf zdravotnej poisťovne, neviem, čo tam máš, Igor, ale asi to je dobre. Nechcem pozerať teraz. Že šéf zdravotnej poisťovne skutočný bol Pavol Paška. A úplne krásna čerešnička na torte je kauza Roberta Fica v zdravotníctve. Lebo kauza Masera Kostku nie je kauza Masera Kostku. Tomuto Maserovi chodili podľa svedectva zamestnankyne Maserstva Kostku matka Roberta Fica, manželka Roberta Fica, syn Roberta Fica a pán Maser Kostka chodil masírovať pána Roberta Fica priamo na úrad vlády. A alibi za pána Masera Kostku pre médiá, čuduj sa svete, kto písal. Nejaká pani, ktorá sa volá Mária Trošková. Kto je to tá pani? Nie je to náhodou tá slečna, sexy asistentka, ktorú som si odjak živa myslel, že Robert Fico zobral na úrad vlády kvôli masážam? Áno, je to táto sexy asistentka, ktorá píše alibi pre Roberta Fica. Vy sa nehambíte. Zlodejinu, kde dohodíte jednému Niemandovi biznis za 3,5 milióna eur iba z jednej štátnej zdravotnej poisťovne na úkor všetkých pacientov, z čoho zarobí 2 milióny eur ročne. Vy sa nehambíte za to, že ešte alibi tomuto človeku píše nejaká pipka z úradu vlády.
A vy sa nehambíte to kryť a nehambíte sa mlčať. Ako hlbšie môžete klesnúť, keď takéto niečo spravíte? A robí to priamo váš predseda vlády, váš predseda vašej strany. Toto kryjete. Špinavosti na úrade vlády. Priamo na úrade vlády sa robí biznis. Pipka na úrade vlády píše alibi Masarovi Troškovi, ktorý zázračne zbohatne a z obratu 50 000 eur má zrazu obrat 3,5 milióna eur. 70-krát väčší obrat. O 7000% viacej. Vy tu buzerujete živnostníkov, poctivých podnikateľov, tým orete po chrbte, svojim ľuďom dohodíte biznis 70-krát väčší. A všetci mlčíte, lebo však chceme byť v parlamente, lebo na budúce budeme stláčať tlačítka, potom budeme mať biznisík, dostaneme niečo na účtík, spravíme nejaký kšeftík, dohodím si sestraničku na nejaký úradíček. Toto ste vy. Vy ste ľudské trosky, ktoré sa na ľudí iba podobajú. Nemáte svedomie, robíte biznis na úkor chorých ľudí. Kvôli vám zomiera 3000 ľudí na Slovensku voči Čechám viac na liečiteľné choroby. Iba kvôli tomu, že ste nenažratí a ešte aj zo zdravotníctva si robíte kšeft. Veľmi si vážim, aj celé naše hnutie prejavuje vďaku všetkým zdravotným sestrám, ktoré nabrali odvahu sa postaviť vašej zlovôli, napriek tomu, že mnohé žijú z ruky do úst a samé vychovávajú svoje deti a žijú iba zo svojho vlastného platu. Dnes mnohé z nich sú na ulici a musia sa vám doprosovať za prácu. Veľmi ma zároveň mrzí, že ste dovolili predsedovi vlády ponižovať tieto zdravotné sestry, zosmiešňovať zdravotné sestry a aj ministrovi zdravotníctva a posmievať sa, že ich je len pár. Áno, bolo ich vo výpovediach, alebo je ich vo výpovediach relatívne pár voči celému počtu. Ale v skutočnosti im držia palce 99% tých zdravotných sestier. Len nie každá si môže dovoliť ten luxus. Nie každá si môže dovoliť ten luxus a nie, že dovoliť luxus, ale naberie takú odvahu a postaví sa s lúčelom. Áno, niekde v týchto troch hlavne statočných nemocniciach tie zdravotné sestry sa dali dokopy a povedali si, že zlu s menom vládna strana Smer sa postavia čelom. Ešte raz ďakujem všetkým zdravotným sestrám, ktoré boli takýmto svetlým príkladom, lebo zobudili Slovensko a v čase, kedy tu Robert Fico si myslel, že bude Slovensko oblbovať tým, že najväčšie ohrozenie Slovenska sú utečenci, ktorí o Slovensko vôbec nestoja, tak v tom čase zdravotné sestry otvorili diskusiu o najzávažnejšom probléme, ktorý na Slovensku máme, a to je korupcia, ktorá ničí životy, ktorá pripravuje o životy ľudí, ktorí mohli byť zachránení, ak by ste zdravotníctvo nerozkrádali. To, že zdravotné sestry štrajkujú, je úplne pochopiteľné, lebo poznajú, čo Smer s nimi urobil po minulých voľbách. Takto pred voľbami, plus minus v tomto čase pred 4 rokmi, myslím, že bolo to hlasmi 121 poslancov a všetkými hlasmi všetkých poslancov, ktorí boli v pléne prítomní, sme všetci hlasovali za zvýšenie platov zdravotníckych pracovníkov, zdravotných sestier. Veľmi rýchlo človek, ktorý následne bol poradcom Roberta Fica a dnes je ešte jeho poradcom, zabezpečil, aby bolo podanie na ústavný súd a aby to, že už 4 roky mohli mať zdravotné sestry vyššie platy, človek Roberta Fica zastavil, alebo teda zabezpečil, aby ústavný súd zastavil. Čiže ak zdravotné sestry dnes protestujú a obávajú sa, že v rozpočte nebudú kryté peniaze na zvýšenie ich platov, a ak protestujú proti tomu, že nechcú iba počúvať sľuby, že budete riešiť ich problémy, tak nerobia to preto, že sú naivné, ale robia to preto, lebo poznajú, ako sa Smer k ním správa. Vy dlhodobo dehonestujete zdravotné sestry, dlhodobo ich ponižujete a dlhodobo nimi opovrhujete. 4 roky ste pre nich neurobili nič. Teraz narýchlo, popri tom, jak Robert Fico ľudí strašil, že najväčšie ohrozenie je utečenecká kríza, narýchlo ste im podhodili kosť. Ale ja sa pýtam, v čom je toto odmeňovanie spravodlivé, ak zdravotná sestra, ktorá robí pri lôžku 35 rokov,
má rovnaký plat ako zdravotná sestra, ktorá príde rovno zo školy. V čom je takéto odmeňovanie spravodlivé voči zdravotným sestrám? V ničom. A takýto zákon vy ste prijali. Urobili ste zo zdravia tovar, urobili ste si to zo zdravia kšeft, cez ktorý ste dovolili, aby systematicky košická zdravotnícka mafia na čele s Donom Pavlom zdravotníctvo rozkrádala. Za to vám patrí obrovská hanba na záver tohto volebného obdobia. Ďakujem pekne. Ďakujem na vaše vystúpenie. Žiadna faktická poznámka. Ďalší v rozprave vystúpi pán poslanec Baštrnák. Chcem len upozorniť, kolegyne, kolegovia, že vždy ostatní kolegovia tolerovali prejavy aj takéhoto typu, takže poprosím, keby ste sa správali rovnako. Ďakujem. Pán poslanec, máte slovo. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda, milé dámy, vážení páni, pokúsim sa byť vecný, ale aby som dokreslil situáciu, ako sme sa sem dostali, musím začať niekde inde kvôli tomu, lebo dnešná situácia, čo sa týka sestričiek, nevzniklo ani včera, ani 1. februára, ale oveľa skôr. Viete dobre, že za vlády Ivety Radičovej sestričky prišli s požiadavkami, ktoré boli oprávnené, donesli aj petíciu, kde ich podporovalo, keď dobre pamätám, viac ako 250 000 občanov Slovenskej republiky.